Pozdravujem priatelia pri môjom ďalšom videu. Dnes to nebude video zo série Kde bolo, tam bolo. Plánovala som ho nahrať. Malo to byť Kde bolo, tam bolo, stačilo knihy. Chcela som troška niečo porozprávať na tému knihy s tým môjim úžasným, bizarným humorom, ktorý ja tak rada používam. Ale moje dnešné myšlienky smerovali úplne iným smerom. Toto video o knihách sa mi nepodarilo už 2-3 dní natočiť alebo nahrať, takže vesmír to chcel asi troška inak. Tak by som vám dneska rada niečo povedala o tom, aké to je viesť vedomý život. Pretože to, že vediem vedomý život, som tak poviem, že podvedome vedela, vnímala, cítila. Ale úplne mi to docvaklo počas včerajšieho a dnešného dňa. A ja som zistila, že ja som tento vedomý život vlastne ani nechcela viesť, ale ho vediem. Včera sa ma môj priateľ opýtal, že či som videla taký dokument na YouTube, volá sa to, že Samadhi. Ja, že nie. Takže či si to pozrieme. Ja, že jasné, v pohode, že mňa bavia takéto veci. Priatelia, tí, ktorí neviete teda, tak Samadhi je osvietená stav mysle podľa určitého nejakého smeru, hej? Tiež nejakého duchovného. A počas toho, ako sme pozerali tento dokument, tak ja som mala pocit, že kukso, však tu niekto rozpráva o tom, akým spôsobom života ja žijem. Však ja chápem všetko, čo sa tam hovorí, viem to celé okomentovať, viem to celé logicky aj vysvetliť. A na konci toho videa som tak akože vo svojich myšlienkach, teda moje myšlienky smerovali na to, že ako však ako ja som sa k tomuto nejako nechcela dopracovať, ja som toto ani nechcela, ale ono ja takto normálne nejako žijem tých posledných pár rokov. Preto som chcela aj nahrať video, kde bolo, tam bolo, stačilo knihy, pretože takisto ako aj v tomto dokumente, aj v kope iných dokumentov, aj v kope kníh je všetko opísané tak strašne komplikované, neskutočne komplikované. Ja hovorím, škoda času a škoda dreva, ale ok, je to naša evolúcia, je to náš vývoj. Úprimne môžem povedať, že milujem ľudí, ale vyhýbam sa im, respektíve povedala by som tak, že nevyhýbam sa im, ale vyhýbam sa tomu, aby ma spoznali, aby som sa im otvorila. Pretože ak toto ja urobím, tak u mňa nastane jeden veľmi dosť vážny problém, s ktorým sama so sebou bojujem a nedokážem ho spracovať. Hlava mi to nezoberie. Chápem ho síce, ale nedokážem ho prijať. Opäť zopakujem svoju obľúbenú vetu. Ego je pre nás veľmi dôležité, ale toto ego má teda to svoje vedomie, ale toto vedomie môžeme prirovnať k vedomiu dieťaťa, ktoré potrebuje byť ešte vychované a nevychová ho nik iný ako srdce a rozum. Preto bez srdca a rozumu je to ego, to vedomie dieťaťa, neovládateľné a deštruktívne. Namiesto toho, aby budovalo, ničí. Namiesto toho, aby spájalo, rozdeľuje. A namiesto toho, aby urobilo poriadok, vytvára chaos. Ja by som bola veľmi rada, ak by mi niekto vyvrátil túto moju pravdu, ale za posledné roky ja som mala možnosť odpozorovať a vyhodnotiť si toľko veľa situácií vzťahových, osobných, pracovných, spoločenských, že som zistila, že musím to tak povedať naozaj, lebo takto to cítim, že 90% populácie celej Zeme a to, keď človek si dá dokopy 2 plus 2 aj všetky veci dokopy, čo sa týka evolúcie samotného človeka, že 90% týchto ľudí sú deťmi. Lebo sú ešte stále ovládaní úrovňou vedomia ega a potrebujú vychovať. A namiesto toho, aby uznali, že sú stále deťmi, oni si nastavili nejakú hranicu. Sme dospelí. A touto hranicou si znemožnili a znemožňujú si postup ďalej rásť. Na jednej strane sa bijú do prs, že my sme tí, čo máme pravdu, a na druhej strane sa stále za niečím ženú. Tak ale potom, za čím sa ženú tí všetci ľudia, keď si povedia, že my sme dospelí a my sme tí najmúdrejší? Ako sa človek mohol pomenovať ako človek múdry, keď je stále večne nespokojný a stále hľadá ďalej a stále bojuje za niečo? Nedáva to logiku, priatelia.
Jediné, čo mi tuto v tomto dáva logiku, je to, že sme ešte stále vo vývoji. A my, a ja to hovorím stále, že človek je len nástroj a to len úroveň vedomia ega ho pomenovalo ako človeka múdreho. Ale ďalší level je to, aby sa človek dostal na proste na ten ďalší stupienok a to je človek vedomý. Poviem vám to na takom príklade vzťahu rodič versus dieťa. Tí, ktorí ste rodičmi a máte deti, alebo však predsa každý z nás bol dieťa, veľmi dobre viete, že to dieťa, ako sa začne učiť a ako začne byť troška vedomejšie a začne dostávať nejaké informácie, tak toto dieťa zrazu chytí sebavedomie a začne sa byť do prs, začne byť neovládateľné, začne sa hádzať o zem, bude si presádzať tú svoju pravdu a bude ju chcieť za každú cenu. Nepripomína vám to niečo? Takto isto sa chovajú aj dospelí. A potom sa čudujú, že nedokážu zvládať svoje vlastné deti. Ale pritom deti neodzrkadľujú nič iné, len svojich rodičov a ich chovanie. Oni toto chovanie preberajú a učia sa od svojich rodičov. Čiže tu sa deti učia od detí. Keď sa vrátim ja do svojich detských čias, keď som sa ja učila, tak môžem povedať a skonštatovať, priznávam to, keby niekto si pozrel moje vysvedčenia, tak ako absolútne to, sa to nestotožňuje s tým, čo momentálne aj vykonávam, alebo čo som dosiahla možno v tom mojom nejakom osobnom alebo aj pracovnom živote. A ja som sa učila fakt na štvorky, na päťky, ja som neznášala knihy, ja som sa neznášala učiť, každý sa mohol aj na hlavu postaviť, ale akože proste mne to do hlavy vôbec neišlo, absolútne, chvála Bohu, zbytočné informácie som nedostávala. A ešte poviem, že pán Božkovi ďakujem aj za to, že moji rodičia ma nenaháňali, aby som domov nosila jednotky a keď som doniesla štvorku, peťku, tak ako nič sa nedialo, hej. Ale už keď som bola dospelá, priatelia, tak normálne, že ako chytil ma asi taký nejaký druhý dých a začala som čítať knihy. Mňa to tak chytilo, ja som začala čítať knihy, kupovala som si toľko kníh, ja som bola schopná za jeden víkend prečítať aj 2-3 knihy, ako fakt to bolo šialené obdobie, ale úplne že super. Ja som čítala a zrazu som začala zisťovať, že ja mám stále väčší a väčší bordel v hlave. Väčší a väčší chaos. No, ja som knižky začala čítať, až keď som sa teda, niekto tomu hovorí, prebudenie, aktivácia, hej, takže ja som začala čítať knižky až po prebudení, takže tie knižky boli skôr charakteru motivačného, ezoterického, duchovného a tak ďalej. No ale čím viac som naozaj čítala týchto knižiek, tak som mala čím ďalej tým väčší chaos v hlave. Keď už som sa naučila pracovať s energiou, tak zistila som, že nemám si ja vyberať egom svoje knižky, ale mám sa nacítiť na tú knihu, že nech si tá kniha nájde mňa, nech si ona vyberie mňa. A odkedy som sa začala takto energeticky nacíťovať na tie knihy, stávali sa mi také situácie, alebo dostávalo ma to do takej situácie, že som buď odchádzala s jednou knihou, alebo mi prišlo, že žiadna kniha pre mňa není vhodná odtiaľ z toho kníhkupectva. Tak mi na tom začalo byť niečo čudné, ale samozrejme ego vtedy zapracovalo, tak ako keď už som prišla do kníhkupectva, tak nebudem odchádzať s prázdnymi rukami, tak ako však tak kúpim si nejakú aj na silu. Proti vôli ich kníh. No a takto celá moja čitateľská jazda skončila pri knihe, keď som, no ja som vtedy už dosť dlho cvičila jogu a teda však chcela som troška sa akože ešte, že tak posnažím sa zdokonaliť sa v tom, tak som si kúpila knihu o joge. No a vlastne pri tejto knihe skončilo celé moje čítanie a celé kupovanie kníh. Ako čo sa týka samotnej tejto jogy a môjho cvičenia, tak ako každý človek na začiatku, keď ho to zaujíma, tak tým, že ja už som teda robila doma dýchacie cvičenia, veľa som meditovala, tak ako chcela som, že OK, aj tie čakry som si už nejako poprečisťovala, tak som chcela, že teda idem cvičiť jogu, dám sa na to aj ja, však každý to robí. Tak som si popozerala nejaké videá na YouTube, ale mne to nestačilo, tak ako však každý, tak navštívila som jogové centrum. No boli to dve, lebo v prvom mi nepasovalo dosť veľa vecí, aj v druhom mi nepasovalo dosť veľa vecí, keďže ja už počas meditácie som prijala nejaké učenia, ako by to malo teda fungovať a mne to tam nejako nepasovalo, ale tak OK, tak odišla som odtiaľ a teda som sa rozhodla aj tam v tom kníhkupectve počase, že tak kúpim si nejakú knižku, že tak troška sa možno naučím niečo nové. Aj napriek tomu, že tá kniha ma nechcela.
Vždy, keď som si kúpila hociakú knihu, tak som prišla domov a celá naspídovaná, že hneď idem čítať. No tak som otvorila aj túto knihu s jogou a prečítala som si úvod, prvú časť ako strašne ťažko mi to išlo do hlavy, priatelia. Normálne prečítala som jednu, dve, tri strany a ja, že fú, no dnes asi nie je ten správny deň na to, aby som čítala takéto niečo, odložím tú knižku a začnem zajtra znova. Takto som ju začínala čítať asi 10 krát. Snažila som sa naučiť sa naspamäť asány, aj tie všetky ťažké názvy tých čakier, ako vôbec mi to nešlo do hlavy absolútne, ale fakt, ako snažila som sa, chcela som, ale fakt mi to do tej hlavy nešlo. A vtedy som pochopila, že tie knihy sú úplne zbytočné. A tak som si položila otázku, je toto prirodzené? Tak som sa posadila pred tú svoju knižnicu, pozerala som na tie všetky knihy a som si povedala, že čo mi tie knihy vlastne dali? Však v mojej hlave tie knihy spravili taký veľký chaos a taký bordel a toľko informácií som prijala do svojej hlavy. A na čo? Čo mi to dalo? Kam ma to posunulo? Priatelia, začala som tie knihy triediť na dve kôpky. Na ľavú stranu som si dávala tie knihy, z ktorých som dostala čo najviac informácií a najviac som sa posunula. A na pravú stranu som dávala tie knihy, ktoré som nacítila a že sú pre mňa zbytočné. Čuduj sa svete, na tej ľavej strane zostali iba 4 knihy. Prvá kniha, ktorá bola na tej ľavej strane, bola úplne prvá, ktorú som si v živote kúpila. Bola to tá najtežšia kniha, lebo teda na začiatok niečo ľahké. Ale táto kniha mi dala neskutočne veľa. Je to kniha od Oša, Muž a žena. Vďaka tejto knihe som pochopila, že prvé, čo ja musím urobiť, je vyrovnať si v sebe polarity, mužský a ženský princíp, aby boli v pomere 50 na 50. Toto som si dala ako prvú úlohu, čo potrebujem dosiahnuť. Prvý cieľ. Druhá kniha bola presný opak, úplne najväčšia, najhrubšia, najťažšia na čítanie a to je červená kniha od Carla Gustava Junga. Tretia kniha bolo Šamanizmus pre začiatočníkov a boli tam postupy a techniky, ako sa dá cestovať do horných, stredných aj spodných svetov. Štvrtú knihu som dostala a túto knihu považujem za Bibliu, doteraz s ňou spávam, rada sa k nej vraciam a rada si v nej čítam určité články alebo úryvky. A to je kniha, ktorá sa volá Známe sa celé vieky, čili Osudové vztahy. Fakt, úžasná kniha, odporúčam prečítať. A ešte mám piatu, ktorú mám uloženú v mobile v PDF verzii. A to je celá séria 10 kníh od Maigreho Anastázie. Nehovorím, že si nekúpim občas nejakú knihu, ale fakt ma musí veľmi, veľmi zaujať a už tie knihy čítam tak troška inak. Pretože aj tieto knihy máme čítať tak troška inak, ako všetko v našom živote by sme mali robiť inak, ako robíme. Po dosť krátkom čase som prišla na to, že ja mám všetko, čo sa týka fyzickej alebo duchovnej roviny, urobiť úplne inak, ako mi bolo hovorené, ako som čítala, ako sa to písalo a ako ma to chceli naučiť. A toto inak, že to mám robiť inak, mi nepovedalo nič iné, len moja intuícia, teda moje cítenie. Takže prišla som na to, že mne stačí, keď budem cítiť, na základe tohto cítenia moja myseľ začne produkovať nejaké otázky, na ktoré moje vedomie mi dokáže dať odpovede a potom následne moje ego to dokáže pretaviť a aplikovať na fyzickej rovine, že to dokážem použiť aj tu dole na zemi a normálne fungovať. Ale už inak. Jediné, čo som urobila, bolo to, že všetko, čo som sa dovtedy naučila alebo ma chceli naučiť, čo som prečítala, čo ma bolo učené aj od malička, všetky programy, všetko, proste všetko, všetky informácie, ktoré som dostala do svojej hlavy, som odtiaľ vymazala. Ja som sa dostala do stavu, kedy som si povedala, že ja nič neviem, pretože som sa tak aj cítila. Z toho všetkého, čo som do toho obdobia mala naučené, som zistila, že nič nefunguje,
Nič mi nepomáha, nič ma neposúva. Tak proste ja som v mojej hlave zrazu si spravila jedno veľké, prázdne nič. A odvtedy to prázdne nič aj hovorím, že v tej hlave mám. Čo mi toto veľké nič dalo? Priatelia, ani neviem, kde začať, pretože toho je toľko veľa, že pre mňa samú to bolo a je a podľa mňa aj bude vždy neskutočne neuveriteľné a neočakávateľné a fakt tomu sama veľakrát ani neverím. Ale aby som niekde začala, tak v prvom rade spoznala som samú seba najprv. Spoznala som, ako funguje moje fyzické telo, ako funguje moje duševné telo, ako sa mám o ne starať. Zistila som, čo mi ubližuje a čo naopak mi pomáha. Tým pádom, že som spoznala takto samú seba, tak som začala zisťovať, že ja vlastne dokážem toto sprostredkovať aj druhým ľuďom. Dokážem im pomôcť nájsť samých seba. Nie som liečiteľ, ja to o sebe aj hovorím. A liečiteľom sme si každý sám sebe. Pretože každý z nás je jedinečný a každý z nás má v sebe uloženú tú cestu a to poznanie a všetky tie kľúče k tomu, aby sa vyliečil. Dokážem pracovať s energiami, sťahovať ich z rôznych svetov, keď to tak mám povedať, hej, laicky, dokážem ich preklopiť a používať tuto dole na fyzickej rovine, dokážem komunikovať s bytostiami z rôznych svetov, dokážem tam získavať informácie a poznania, čo sa týka na líniách času a priestoru, vidím proste okolo seba neskutočné veci, ktoré teda neboli ľahko priateľné pre mňa, hej, nedívalo sa mi na to ľahko počas toho učenia, ktorým som si prechádzala. Ale toto sú veci proste, že keď niekomu sa ja otvorím, lebo mi dá takú otázku a zaujíma sa o to, tak ja nemám problému to vysvetliť. Len potom sa na mňa pozerajú ľudia ako na majku z gurunu, že padla z oblakov. Hej, na niečo neuveriteľné. A pritom pre mňa samotnú je toto všetko neuveriteľné. A keď sa na to pozriem z pohľadu mojej duše a nacítim sa na tú svoju dušu, na to svoje vyššie ja, tak ja to všetko chápem. Všetko, čo viem, všetko, čo dokážem stiahnuť, všetky tie poznania, pretože tá naša duša je naozaj nekonečná, nesmrteľná, dokáže proste neuveriteľné veci, dokáže stiahovať neskutočné množstvo informácií, to je fakt nekonečná cesta, ale z pohľadu tej fyzickej roviny ešte mi veľakrát ten môj mozog a tá moja myseľ zneguje toto všetko a povie si, že toto proste nie si ty, takže ja ako poviem to tak, že naozaj som prijatá tak, že ako toto moje fyzické telo je určitým spôsobom len nejaký nástroj a vďaka svojej duši ja dokážem sprostredkovávať sem na túto fyzickú rovinu nejaké poznania. A dokážem to len vďaka tomu, že mám proste vyčistenú hlavu, nacítim to všetko na to, čo som hovorila pred chvíľou. No a tak moja myseľ, nie vedomie, ale moja myseľ vyplúva a dáva dookola tú istú otázku už posledné roky a tieto dva dni po zhliadnutí toho videa ju má non-stop v hlave a to je tá, že toto je to samadhi, toto je to osvietenie, toto je ten vedomý život, ktoré tieto slova vymyslelo a pomenovalo ego, úroveň vedomia alebo vedomie ega. Vytvorili to takým spôsobom, aby si ľudia mysleli doteraz, že to je niečo nedosiahnuteľné alebo že je to dosiahnuteľné len pre mizivé percento ľudí. Urobili z toho to ego, to vedomie z toho urobilo niečo tak komplikované, že ľudia samotní si potom v mysli povedia, že ja na to nemám. Človek ako nástroj úrovne ega pomenoval, vytvoril tu za tie dekády neskutočné množstvo bohov a božstiev, z ktorých si človek ani nedokáže vybrať, ktoré sú pravdivé. A tak tu 300 proste to je jedno. Celá planéta tu je tak poskladaná, že každý verí niečomu inému. A pritom pravda sa nachádza v každom tom jednom kúsku, v každom tom jednom božstve, v každom tom jednom smere. Tieto všetky smery, ak niekto posklada dokopy do jedného, tak príde k jednej veľkej pravde. A to je tá, že každý tuto na tejto zemi má pravdu. A teda, keď si zoberiete, že proste tá naša evolúcia rozdelila úplne všetko na drobné kúsky, na ten chaos,
tak z toho chaosu treba spraviť poriadok a ten poriadok sa spraví len vtedy, ak sa to všetko spojí do jedného. Takto predsa vznikol celý vesmír. A takto isto vznikla aj naša samotná Zem. To znamená, že keď je niekde chaos, treba tam urobiť poriadok. Ale ten poriadok nedosiahneme ničím iným, len nedosiahneme ho učením. Myslím to tak, že na tej fyzickej rovine s tým materiálom, ktorý tu máme momentálne k dispozícii, lebo ten materiál, ktorý tu máme k dispozícii, je jeden veľký chaos. Čiže keď jediné, čo ľudstvo naše momentálne potrebuje na to, aby postúpilo, aby sa naučilo byť spokojné a šťastné a naozaj, aby tu bol na tomto svete proste mier, je to, aby sa naučili cítiť. Pretože tu ľudia necítia, nedokážu sa nacítiť, sú sebeckí, hej, sú ovládaní naozaj ešte tou úrovňou toho ega, toho vedomia a sú deťmi. A sú, síce sa považujú za múdrych, ale majú sa stať nie múdrymi, ale vedomými. Na druhej strane, vďaka tomuto chaosu a vďaka tomu materiálu, ktorý tu moment, k tomu chaotickému materiálu, vďaka nemu, ktorý tu máme k dispozícii, my máme k dispozícii nekonečné množstvo poznania. Za tie dekády nám tu cez človeka ako takého bolo umožnené teda zanechávať tu neskutočné množstvo informácií, energetických miest, vytvorených naozaj aj tých hmotných materiálov, ktoré my dokážeme spájať dokopy na to, aby sme si v tom naozaj urobili poriadok. Ale dokážeme to len vtedy, ak naozaj sa na to pozrieme z úrovne jednotlivca, ak naozaj tí jednotlivci začnú v sebe nastolovať poriadok. Čiže preto sa hovorí, že najprv treba začať od seba. A ja rada teda v škole ešte ma učili proste trojnosť. Najprv je Boh, potom si ty, a až potom sú všetci ostatní. Takže keď pochopíme všetky vesmírne zákony a pochopíme seba, tak pochopíme aj ostatných. Sme tu na tejto krásnej zemi poriadne mixnutí a každý z nás má v sebe svoj vlastný chaos. Každý z nás ho má úplne inak rozložený, ale v konečnom dôsledku tá podstata, tá pravá prvotná podstata je v každom z nás rovnaká. A preto máme každý iné životné príbehy, dostávame sa každý do iných situácií, každý máme iné tie svoje životy, pretože nám z tej fyzickej roviny ten fyzický materiál je v živote podhadzovaný na to, aby sme si proste v sebe urobili poriadok. A toto je tá cesta. Takže pre mňa žiť vedomý život znamená, tak ako mi to moja duša alebo moje vyššie ja sprostredkovalo, je to, že hoci čo ja mám nacítiť, moja myseľ mi na to položí otázku, ale odpovie mi na to iba vedomie. A potom vďaka egu to dokážem použiť a aplikovať na fyzickej rovine. Zahlbiť a nájsť samých seba a priznať svoju dušu niekedy nie je jednoduché. Ale keď už to niekto dokáže a príjme to, že naozaj tú dušu má a že tá duša je vedomejšia ako samotný človek, tak potom sa začnú diať. Ja aj ľudia okolo, v mojom okolí tomu hovoria, že vtedy sa začnú diať zázraky. A stačí na to iba jediné. Prestať veriť a príjmať informácie, ktoré vyvinulo za dekády ten materiál, keď to tak mám povedať, ktorý bol vytvorený vedomím ega. A to sú tiež všelijaké učenia, knihy a tak ďalej a tak ďalej. A je to úplne jedno, či to je materiál vytvorený fyzickým egom na fyzickej rovine, alebo materiál vytvorený na tej duchovnej rovine, spirituálnym egom. Priatelia, tak toto by bol asi taký úvod do toho, ako žiť možno vedomý život, poviem to tak, že z môjho pohľadu, alebo toto je na to môj názor, alebo takto som to ja prijala, takto fungujem už posledné roky, ako mi to sprostredkovala, ako som to stiahla teda zo svojej duše, alebo z toho nejakého môjho vyššieho ja. A budem v tomto pokračovať. Ťažko sa mi takto vysvetľuje, lebo toto sú veľké témy, ktoré sa troška dlhšie vysvetľujú, dajú sa logicky vysvetliť, ale keď takto priebežne mi niekto nekladie otázky, tak si idem tak povedať, že freestyle. Ale teda budem v takomto nejakom duchu pokračovať aj ďalej, pretože tak, ako som to ja stiahla a prečo sa vlastne aj stránim tak nejako otvoriť sa ľuďom, aby sa na mňa nepozerali ako možno na niekoho, kto vie troška viacej možno, hej, že patrí teda medzi ľudí, ktorí vedia troška viacej veci, ale preto, lebo moja duša mi to tak hovorí, alebo teda to moje vyššie ja mi to tak sprostredkovala, že toto nie sú veci alebo učenia a poznania, ktoré by
neboli pre všetkých, alebo že by to malo byť len pre naozaj úzkú skupinu ľudí, pretože už naozaj tá naša Zem prechádza zo 4. do 5. úrovne a to už je naozaj úroveň vedomia, kde to ego naozaj má byť učené a aj kolektív celej tejto Zeme má prísť k troška väčšiemu poznaniu ako k tomu, ktoré tu malo doteraz a naozaj by sa tu mal urobiť troška väčší poriadok. Pretože toto všetko sú učenia, ktoré už troška dávnejšie začali byť prístupné dosť veľkému množstvu ľudí, ale tí ľudia, ktorí sú ešte naozaj ovládaní, keď to tak mám povedať, tým dieťaťom, tým tou úrovňou vedomia ega a vedomím ega, tak oni si ešte veľmi ľúbia nastavovať hranice, pretože to ego je troška lenivé ísť ďalej. Hej, to je ako s tými deťmi, úplne. Ale cesta nikdy nekončí, cesta je nekonečná a preto aj ja stále hovorím, že síce možno som vedomejšia, ale som stále dieťaťom. Tým zvedavým dieťaťom, ktoré stále pokladá otázky a potrebuje na ne odpovede. Pretože zistilo, že sa môže hrať do nekonečná, ale už vedome, to znamená už troška inak. Tak vám, priatelia, želám krásny deň, ak ste dopozerali až sem. Ďakujem vám za pozornosť. Najbližšie zase spontánne podľa toho, čo mi príde, ako mi príde, tak niečo poviem. Ak má niekto nejaké otázky, kľudne nech mi ich napíše, či už do správy alebo do komentu. Budem určite rada odpoviem. Budem veľmi rada aj za nejaké protinázory. Učíme sa navzájom. Takže ešte raz ďakujem, prajem vám krásnu cestu učenia a vidíme sa na budúce. Pa!